narodiť dole na zemi, keď je to Boží syn. Ako? Úplne normálne. Narodí sa mi malé bábätko, pani učiteľka. Ako všetci spoznajú, že sa narodí Boží syn, keď bude rovnaký ako všetkým bábätkom. Niektorí to spoznajú, niektorí nie a pani učiteľka, prečo sa musí narodiť dole na zemi? Vieš, ľudia sú k sebe zlí, správajú sa k sebe nepekne a už dokonca nepočúvajú ani kňazov a ani prorokov. Tak prečo to Pán Boh s nimi neskončí? Veď sme sa učili, že Pán Boh môže život na zemi kedykoľvek skončiť. Sami ste nám rozprávali o tom, ako sa Pán Boh nemohol dívať na to, čo sa dole deje. A teraz si rozdajte túto písničku, pretože keď sa Boží syn narodí, budeme na nebi spievať chválu spevu. A ľudia nás budú počuť. Tí, ktorí budú si počuť dobrú správu, budú počuť. Ale niektorí nás bohužiaľ počuť. Tak, a teraz sa postavte a začneme. Aniel vedľa anielíčka, od spevu im žiaria líčka. Čože sa to len deje? Čože sa to len deje? A my deti, my to vieme, Božie dieťa, kde si vieme. Hľadajte, že ho kde je, hľadajte, že ho kde je. A my deti, my to vieme, Božie dieťa, kde si vieme. Hľadajte, že ho kde je, hľadajte, že ho kde je. Maličký a bezbranný. Toto, že je Boží syn. A ja ho môžem pohľadkať. Ten je ale maličký. No a čo je síce maličký? Ale predsa je krásny. Jej, a videli si jeho malé pršteky? Aký je len milúčky. Pustite ma, a ja sa chcem pozrieť. Veď je to len malé, obyčajné decko. Určite vyrastie. A ako pekne spinka a vôbec neplače. Anielici, už dosť. Nechajte malého Ježiška spínkať. Zabudli ste, na čo nás sem nebeský Otec poslal, aby sme ľuďom oznámili, že sa narodil Spasiteľ. Chodte, zobudte ľudí a oznámte im túto radosnú zvesť. Čo sa to deje? Celý deň čítal, ako ani vyspať sa poradne nemôžu. Kubo, nedaj sa vysmiať. Ty, že si drel, keby si nemal dúčať, tak sa ti všetky ovce rozprúdili. Veď sa iba celý deň pánom na lúke. Čo tak skoro to všetky vedie v teraz? Chlapci, pozrite, ako veľká žara je na Betlehemu. A ty si kto? Som Boží posol a prišiel som vám zvestovať veľkú novinu, že sa v Betleheme narodil Spasiteľ sveta. Rýchlo, choďte sa mu aj vy pokloniť. Sice som len chudobný pastier a nemám žiadne bohatstvo. Preto ti dávam tento kúsok chlebíka, aby si mával. A my ti nesieme kúsok syra. Pokojné a odvtedy ten
strán sveta znie. O nádeja, lásku všetkým Pán posiela Pán. O Pán prišiel sám, pokoj Pán. Nech pokoj je tu stále s nami, aj v čas vianočných. Nech máte v roku veľa krásnych a pokojných dní. Ten pokoj prinieslo vám dieťa, čo v jasličkách sní. O nádeja, lásku všetkým Pán posiela Pán. O Pán prišiel sám, pokoj Pán. O nádeja, lásku všetkým Pán posiela Pán. O Pán prišiel sám, pokoj Pán. pondelok sme z tejto sály odchádzali s veľkými emóciami po našom prvom koncerte. Dneska sú tie emócie znásobené vo veľkej miere, lebo mám radosť. Mám radosť z mladej generácie našej. Čítame hocičo, sťažujú sa na mladú generáciu, ale ja som hrdý na našich mladých ľudí, ktorí sú v našej škole, lebo sú tvoriví, sú pracovití, mám veľkú radosť z toho. Ale bez učiteľa by to nešlo by to. Vám chcem aj popriať príjemné sviatky a užite si to v kruhu svojich rodín, hlavne aby sme boli všetci zdraví, aby sme mohli ďalej takto pracovať. Kreativite sa v umení medze nekladú a bolo to vidno aj na dnešnom predstavení. Ďakujem.